Takže ahojte, ďalší týždeň. No, dneska vidíte úplne iné prostredie. Ja som totiž to na návšteve u rodiny tento týždeň celý. Takže vlastne bude to také videjko, vám iba porozprávam, že ako sa cítim, na čo som prišla tento týždeň a tak. Pretože ja som vám totiž to chcela ukazovať vecičky pre detičky, ktoré už máme vlastne kúpené a ktoré sú fajn a ktoré sa oplatí kúpať, ktoré možno, že nie a tak ďalej. Ono to bude v ďalšom videu, dúfam, teda, že už budem doma teda. No a vlastne tento týždeň vám porozprávam teda, ako sa cítim. A ja som teda totiž to doma mám, dneska ráno som sa obliekala a bola som až v šoku, pretože ja som doteraz teda veľké brúško nemala tým, že som na začiatku dosť schudla. Ja som schudla tých 6 kg, 6,5, čož akože je celkom fajn. No fajn, celkom dosť akože na začiatok, pretože ja som mala tie nechutenstvá, ako som vám spomínala. Ja som veľa zvracala a tak ďalej. Takže som mala problém trošku s tým jedením, takže som nepriberala. Záchod bol veľký kamarát, takže ženy, ktoré to máte podobne, asi viete, o čom hovorím. No a teraz už pomalinky mi začína viacej akože chutiť, že nemám takú nechuť a taký odpor voči tomu jedlu. Práve, že teraz akože celkom fajn, len ja som zvyknutá sa proste normálne najesť, 3-krát denne, hej, raňajky, obed, večera. Klasicky som bola proste zvyknutá, keď som bola tehotná a medzi tým proste nejaký 10. alebo lovranda, alebo niečo na prehryznutie, kopa vody. No a teraz proste nedokážem sa tak najesť, pretože ja sa najem a ja som polku dňa potom plná. Hej, takže ten žalúdok je proste zmenšený, nepríjma mi toľko potravy a je to také náročnejšie. A vlastne čo som tým chcela povedať, tak že to brúško som nemala zatiaľ nejaké veľké. Partner mi veľakrát hovoril, keď mi ho natieral večer, že to ani nevidno, že máš dieťatko v ňom, že ty vôbec nie si tehotná, keby si nemala ten papier, taký to neuverím, hej, a podobne. Takže dneska ráno, keď som sa obliekala, tak som sa pozerala do zrkadla a normálne som sa tak uvoľnila, lebo je to veľmi príjemné na tej návšteve, taká som uvoľnená, je mi dobre. No a pozerala som sa do toho zrkadla a normálne mi oči prevrátilo. Zrazu mám taký bachor a akože nie, že by to bolo, neprebrala som tak veľa na váhe, hej, keď by sme to spočítali, ale ono, to dieťatko ako rastie, tak vlastne sa tak zväčšilo a z ničoho nič vlastne, že ja som nemala skoro žiadny bruch a zrazu mám taký, že normálne som zostala v šoku. Lebo keď vám to pomalinky rastie, hej, od začiatku si všímate to zväčšovanie brúška a tak si to niekedy možno ani nevšimnete, ale mne to dneska tak trklo do toho oka, že normálne som bežala za partnerom, že bože môj, čo to tam mám, hej? Bežala za partnerom, že bože môj, čo to tam mám, hej?
Takže toto určite si vyriešte, ak sa vám to dá s tými partnermi. A teda vidíme sa budúci týždeň. A teda dúfam, že už budem doma a budem vám môcť ukazovať tie vlastne vecičky, na ktoré sa asi tešíte. A vám povedať tie stránky a tak ďalej. Dobre, ženky, takže budúci týždeň. Ahojte!